Obkladačské práce na mieru s firmou Jurmax. Firma Jurmax sa špecializuje na kvalitné obkladačské práce pre váš domov alebo podnik. Ponúkame širokú škálu služieb od obkladu kúpeľní, kuchyň až po obklady podláh a stien. Naši skúsení odborníci používajú len kvalitné materiály a moderné technológie, ktoré zaručujú dlhotrvajúci a estetický výsledok. Či už plánujete menšiu renováciu alebo komplexnú rekonštrukciu, postaráme sa o to, aby vaše interiéry vyzerali skvele. S nami získate precízne a profesionálne obkladačské práce, rýchlu a efektívnu realizáciu, kvalitné materiály, ktoré zaručujú dlhú životnosť, transparentné ceny bez skrytých poplatkov. Obkladačské práce s firmou Jurmax sú zárukou kvalitného a krásneho výsledku. Kontaktujte nás ešte dnes a získajte cenovú ponuku na mieru.